to nie je možné, Kike, to je nemožné. Ale boli, našli sme ich s kufríkom v ruke. Čo už viac treba? Je tu niečo, čo mi nesedí. Ferretti hovorí, že predtým s tým kufríkom videl Miguela a To je Faluča. škaredé obviňovať ľudí, čo sa nemôžu brániť, čo tak, sú áno. Ferretti neprítomní. nie je schopný urobiť takúto vec. To je fakt. Ferretti je neschopný sob z niečoho. Nie, prepáčte, pozrite, urobíme to takto. Použijeme trochu zdravého rozumu a netreba zbytočne rozprávať, jasné? Kým sa nenájde vinník, odtiaľto sa nikto vyhadzovať nebude. Chcem, aby ste pátrali. Chcem s tebou hovoriť. Takýmto spôsobom sa nevchádza do riaditeľovej Ty mlč, kancelárie. lebo si ma nahneval. Všetkých vás prosím, aby ste odišli, pretože aj ja sa chcem porozprávať s Esperáncou. Ďakujem. A zavri dvere, prosím. Pravda, že nech sa páči. Dobre, s dovolením. S dovolením. Poprvé, Miguel má pravdu. Takto sa nechodí do kancelárie prezidenta firmy. Pretože prezident môže mať stretnutie. A Ak máš po druhé a po tretie, nechaj si to. Len som ti chcela povedať, že Kike a Kimberly sú nevinní. Áno, už sme doma. Buď pokojná. Všetko